Niektorí už majú to svoje prvé jarné kosenie za sebou, niektorí ešte stále pred sebou a presne dnes vám chceme dať nejaké tie dobré tipy, čo robiť, aby váš trávnik aj mnoho rokov vyzeral fantasticky sviežo a veľmi vďačne a presne o tom sa budeme rozprávať s Katkou Francovou, ktorá je špecialistkou zo spoločnosti Planeo. Dobré ráno, vítajte medzi nami. Začnem teraz hurta, čo robiť, ako sa správať k tomu trávniku, samozrejme s akcentom na kosenie, aby bol naozaj stále pekný. No, ono nie je to až také jednoduché postarať sa o ten trávnik. Keď chcete mať trávnik naozaj krásny a hustý, tak musíte si správne vybrať kosačku. To znamená, že na trhu máme veľkú radu kosačiek a každá z nich plní iný účel. Môžeme si vybrať v podstate z kosačiek, ktoré sú buď benzínové, elektrické alebo akumulátorové. Áno, toto pre mnohých ľudí je jediný rozdiel, o ktorom vedia, že OK, dobre, tak ten pohon, hej, ale zvyšok však kosí. Áno. Ale to nie je všetko, evidentne. Keď vyberáte kosačku, tak dôležité je vedieť, aký máte ten trávnik veľký, hej. Takže či máme plochou? Áno, plochou. To znamená, keď je menší trávnik, tak ideálne je do predzáhradiek, malých záhradiek vybrať si kosačku, ktorá je elektrická, lebo táto je menšia, je ľahká, má konštantný výkon počas celej doby kosenia v podstate a má aj nižšiu cenu ako ostatné kosačky. A ten akumulátor štandardne by mal vydržať na jedno nabitie na tú malú relatívne plochu. Áno, ale tieto akumulátorové kosačky potom je lepšie použiť niekde v radových zastavbách alebo v rekreačných oblastiach, lebo tie akumulátorové kosačky v podstate nezanechávajú za sebou nejaké splodiny a takisto nie sú také hlučné, takže ani neobťažujete susedov s tým hlukom. A zase pre veľké trávnaté plochy s hustým trávnikom je ideálne využiť benzínovú kosačku, ktorá má veľmi dobrý výkon, je síce ťažšia aj hlučnejšia, ale teda tým, že má taký vysoký výkon, tak vám ten trávnik dobre pokosí a teda obhospodári ho tak, aby tá tráva bola kvalitná, aby dobre rástla. Čo sa týka napríklad výšky strihu tej trávy, je rozdiel aj medzi tými kosačkami, že niektoré sú schopnejšie ísť nižšie, vyššie a tak ďalej. Aj to si máme všímať, alebo jednoducho to nie je? Oni v podstate všetky tie kosačky sa dajú nastaviť, takže všetky majú rovnaké nastavenia, v tomto sa tie kosačky nelíšia. Líšia sa teda len v tom výkone, v tom, či sa dajú pripojiť na elektrickú sieť, alebo či sú akumulátorové, alebo teda benzínové. A ešte také veci ako zberné koše, to už je štandard, že všetky kosačky majú, alebo sú to tie priebežné, ktoré vyplúvajú jednoducho pokosený buč? Zberné koše majú všetky tie kosačky, ale pokiaľ budete trávnik kosiť častejšie, ako napríklad raz za 2 alebo 3 dní, nemusíte ten zberný koš používať a to je taký tip, že tú trávu môžete nehať na trávniku a nad tým, že malinka sa zapracuje do tej trávy a pôsobí ako hnojivo. Ale ste povedali 2 až 3 dní, to by som vlastne iba kosil. No ale to je relax. OK, dobre, keď to takto berieme, tak jednoznačne áno, ale čiže tá frekvencia jednoducho je na nás. Ako často by sme chceli? Áno, ale ak chcete mať naozaj trávnik kvalitný a hustý, aby do ňoho neprerastala burina a machy, tak je ideálne kosiť raz za týždeň alebo raz za 7 dní. A teraz ten čas, kedy? Lebo ja si pamätám, ja som ešte chlapec z dediny, my sme ešte normálne kosili takouto kosou, krásne nakovali sme si, potom sme to bol relax a je relax a vždy sa to tak väčšinou ráno, keď ešte bola rosa, keď tá tráva bola mierne, nemala byť úplne mokrá, ale mierne vlhká mohla byť, to sa tak trošku ľahšie kosilo, ako keď bola suchá. Kedy je ten najvhodnejší čas na kosenie práve elektrickú alebo benzínovú kosačku? Záleží od počasia a od klimatických podmienok v oblasti, kde žijete. Teda u nás je ideálne už s prvou rastúcou novou trávou začať prvýkrát kosiť. A určite sa neodporúča kosiť, keď prší a je mokro. Posledná vec, je ešte nejaký tip, ktorý by ste nám dali? V podstate áno. Ak máte ťažší terén a kopcovitý terén, tak si zaobstarajte kosačku s pohonom, ktorá v podstate kosí sama, vy udávate len smer. Super, ďakujeme veľmi pekne. Rádo sa stalo. No a z exteriéru, kde ideme veľmi intenzívne kosiť, poďme za Lenkou späť. Aj my budeme ďalej kosiť, pretože aj vás čaká prvé tohtoročné kosenie trávnika. Využite rýchle, jednoduché a ekologické kosenie a zapojte sa do súťaže o výkonu elektrickú kosačku značky Fieldman. Poteší vás jej nízka hlučnosť, neklesajúca sila a neobmedzená výdrž. Kliknite na Facebook profilu Telerána a pošlite nám fotku trávnika, o ktorý sa chcete touto kosačkou postarať. Výhercu vyžrebujeme v zajtrajšom Teleráne. Cenu do súťaže venovala sieť predajní Planeo a e-shop planeo.sk. Takže môžete sa zapojiť aj do súťaže, ale teraz my ideme s Beou. Ideme sa rozprávať o vintage